Čahoj! Dneska tu mám takýto malý lifehack, je to vlastne držiak šmirglového papiera, kde je vlastne uchytenie s tým, že zašroubuješ a bude držať, dlhé šroubovanie, zašroubuješ a bude držať, ale výhoda tohto je, že ešte ti ho vie aj našponovať. Najhoršie je na tom to, že keď vlastne sa ti ten šmirglový papier začne naťahovať a začne sa vlniť a väčšinou sa ľubí trhať, tak výhoda tohto je, že vlastne si to rozťahneš, kvázi našponuješ si ten šmirglový papier. Je to bomba vec, je to od tvorcu HRC, nájdete ho na Makerworlde, keby ste náhodou niekto si to chceli vytlačiť. Je to dosť vynikajúca záležitosť z toho dôvodu, že to šponovanie je brutálne dobré a plocha je dostatočná. Ale jediný flex je ten, že nikdy by som si to už viacej nevytlačil dvojfarebné. Zabilo to 3 hodiny na tlačiarni a je to zbytočná vec na to, aby to mal v čierno-biele.